milionárka a ty pracuješ povedzme len za nízky plat. Ale mne to naozaj neprekáža, vôbec sa preto nemusíš trápiť. Ty nič nechápeš. Rozumiem ti. Neboj sa. Ani ja som sa nechcela do ničoho vrhať, ale teraz myslím, že keby sme obaja Flora. Do toho skočili. Počujte, Bernardo, takto to ďalej nejde. Služobníctvo nesmie len tak odísť bez vášho vedomia a môjho povolenia. Ste neschopní. Preto na mňa nemusíte kričať, pani. Kričím, pretože sa mi práve chce. Toto je môj dom a vy ste môj sluha. Navyše, ste hrozný hlupák. Prineste mi čaj. A pohnite sa. Dobre, pani. Všetko som už premyslela, vieš? Áno. Áno. Prestaneš robiť majordóma a pôjdeš k môjmu otcovi. Čo? Flor, pozri. Čo? Nie, o tom chcem s tebou hovoriť. Nebudem robiť problémy. Nie, nerobíš problémy. A keď nechceš pracovať u otca, tak mám ešte lepší nápad. Aký? Budeš môjim osobným strážcom. Kdeže? Áno. Prečo nie? Čo? Boli by sme stále spolu. Osobný strážca? Áno. Nechceš sa o mňa starať? Trošku. Už musím ísť. Do práce. Áno. Nehnevaj sa nie, na mňa. Nie, ja... Dobre, ozvi sa. Zavolám ti, áno. Nehodí sa sem. Slečna Viktória, zobudil stojte, som vás. Stojte, stojte. Čo sa deje? Viete, čo som vám povedala? Stojte, stojte. Nie, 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 myslím, čo som vám povedala pred časom. Nie, neviem. Povedala som, že máte mať odo mňa 2 metre odstup. Pardon, už si spomínam, ale našiel som v záhrade ružu a chcem vám ju dať. Prosím. Tak, dobre. To vám ju mám hodiť? Som príliš ďaleko. Nie, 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 nie. Kvety sa odovzdávajú. Áno. Aj, aj. Je pekná, he? Nie. Tu máte. Prečo si ju vlastne nechcete zobrať? Kvety sa nesmú odmietať. Dávam vám ju z lásky, z neho a... Čože? Vlastne som chcel povedať z úcty. Z úcty. Tak mi ju vráťte. Môžem sa niečo spýtať? Áno. Prečo sa nesmiem priblížiť? Aby ste sa mi neplietli do života. Ďalej. S dovolením. Sem. Váš čaj, pani. Ďakujem. Pozor! Čo je? V tom čaji máte jed. Čože? Áno, jed napotkaný. Už sa rozpustil. Čo to vravíte? Vy ma chcete zabiť? Nie, nie, iba žartujem, pani. Žartujete? Nie. Nemám rada žarty. Ja zase nemám rád krik a ponižovanie. Plním si svoju úlohu a vy si plňte svoju, áno? Počkajte. Pani? Odneste to. Áno, pani. Vonia krásne. Hm.
výborný čaj. Musím zaň pochválit Socorro. Prepáčte. Prečo si myslíš, že to nepôjde? Nie, nepôjde, to mala si sa najprv opýtať. Ty nevieš, ako na to, Flo. Oh, za to ty vieš úplne všetko, však. Nie, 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 neviem všetko, ale pokiaľ ide o mužov, som určite skúsenejšia. Dobre to vieš, veď si si zobrala svojho prvého chlapa zo strednej školy, Flo. Tak, dobre, dobre, čo som pokazila dnes? Nemala si mu to ponúkať. Prečo nie? Nenechá pre teba prácu. Je hrdý. Muži a ich hrdosť, to je vážna vec, veľmi. Myslíš si, že to nepríjme? Mm-mm. Musela by si ho postrčiť. Ahoj. Chcete ísť domov? Môžem vás odviesť. Áno, nie, nie, nie. Kdeže? My musíme ešte predávať dážniky. Čo ale viete, čo? Ísť? Vezmite domov. Ale ju. Si zradkyňa. Teraz to všetko musíme robiť my dve. Ja vlastne nemôžem nikam ísť. Musím im pomôcť dážnikmi a vrátiť stolčeky. Dobre, dobre, nasadaj. Zničil si náš podnik, vidíš? Kým si sa neobjavil s tým svojim hlúpým ksichtom a neodplačil nám všetkých klientov, zarobili sme celkom slušné peniaze. Teraz nám budeš musieť zaplatiť to, čo sme nepredali. Neboj sa. Chcem byť s vami. Prosím, slečna. Dobrý deň. Vy tu zaskakujete? Zaskakujem? Moja drahá. Dobrý deň, prepáčte. Poď ďalej. Ďakujem. Len poď. Ahoj. Vítaj. Florence. Ja som Viktória. Ako sa máš? Dobre. Vicky, to je Bernardova snúbenica. Bernardova? Mhm. Milagros, prečo sa ku mne tak správaš? Nemáš dôvod sa na mňa hnevať. Tak ja nemám dôvod. Samozrejme, znovu sa mýliš, Milagros. Pokiaľ ide o tú noc na mojej lodi, bolo to inak. Ty všetko zle pochopíš. Všetko. Ty si neodišiel z Pilar. Nie, neodišiel. Ale čo s tým má spoločné Pilar? Pilar pre mňa nikdy nič neznamenala. A ty to no, dobre jasné. Vieš. Čože? Neveríš mi? Ja ti verím. Tak dobre. Milý, počuj, mám jeden nápad. Aký nápad? Daj nám ešte šancu. Čo? Áno, budeme kamaráti, prežijeme spolu trochu viac času, no a potom uvidíme, čo z toho bude. Mne je s tebou naozaj veľmi dobré. Tak, Bernardo, sadnite si k snúbenici. Áno. Pardon? Dovoľujem vám, aby ste si sadli k svojej priateľke a pripojili sa k nám. Nemám nejakú snúbenicu. Ach, nie, pardon, pardon. Zrejme tu prišlo k nejakému omylu. Kde je majordóm? Bernardo je majordóm. Ja viem, ale kde je? Tam. Ja som majordóm, mladá dáma. Vy nie ste Bernardo. Ako to, že nie som Bernardo? Nie. Ach, bože, robím v tomto dome 20 rokov. Vždy som bol Bernardo, od malička, však pani. Áno. Tento muž sa volá Bernardo? Samozrejme, ale Zlatko, ty nepoznáš vlastného snúbenca. Dovoľte! Okamih, prepáčte. Niečo tu nehrá. Ahoj. Oh, máte sa? Ivo, dobre, že si prišiel. Prosím ťa, vysvetlím, ako je to vlastne s Bernardom. Aký Ivo? Toto nie je môj brat. No, ja vlastne... Nie si Ivo Di Carlo? Nie, tak celkom. Ja som Bobby, ale... S Ivom Di Carlom sa na seba veľmi podobáme. Čo? Teda, on má trochu väčší nos. Nie, počkaj, počkaj, počkaj. Čo? Počkaj. O čo ide? Moment. Tak. Prosím, slečna. Tak to balí ženské vždy, čo? Vždy. Tak čo hovoríš? Rozmyslím si to. Máš 5 sekúnd. Tak vera? Milý, povedz, že áno, ja sa ponáhľam. Áno? Nie? No tak dobré. Fajn. Poprosím Adam, aby ma večer pustila von. Ďakujem. Dnes to bude nádherná noc. Kam pôjdeme? Do tej reštaurácie ako minulé. Platíš ty, nedám ani peso. Sú tam drahé aj miešané vajíčka. Platím ja. A prepitné? Aj to je na mne. Výborne. Dáš mi pusu? Dobre. Nie. Nie? Len priateľskú. Nechaj ma.
pokoje. Můžeš mi preukázať láskavosť? No, je to veľa peňazí. Veľa. Áno, ja viem, viem. Je to veľa peňazí a ja si ich nezaslúžim. Tu máš. Ďakujem, švagrík. Nie, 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 to je v poriadku. Nie, chcem ti povedať, ale... že celý môj život nebude dostatočne dlhý na to, aby som prosím, sa ti odvďačil. Ja neďakuj, o nič predsa nejde. Žasnem. Ty si mu dal peniaze? Keď on nám chudák zomiera. Čože? Ako to, že zomiera, Federico? Čo to hovoríš? Zostáva mu len málo času. Zrejme si ani nestihne vybrať ten šek. Vieš, všetko je to trochu inak, pretože ja nie som Ivo, ja som Bobby. Ale Bernardo mi povedal, že ty si Ivo a že ťa volá Bobby. Nie. Ja nie som Ivo, ja som Bobby a volá ma Bobby. Kto je potom Bernardo? Majordom, Zlatko. Ten muž, ktorý ti otvoril dvere. Myslím, ten Bernardo, ktorého poznám ja. Ahoj. Ivo, miláčik, poď sem. Je tu Florencia. Toto je Bernardo. Bernardo? Toto je Ivo, môj brat. Čo? Čože? Takže... Ty si Ivo? Neby ma, vysvetlím ti len to. Len pokoj, nejaké vysvetlenie nechcem. Som veľmi šťastná, že si Ivo.